segmentu. SUV prináša zmenu, ponúka dosť miesta za lákavú cenu. Predná maska s novým logom hrdo svieti, tento dizajn osloví dospelých aj detí. Na dĺžku má 4 aj 39 čísel, mestský crossover, čo dáva zmysel. C3 Aircross jazdí s ľahkosťou, na vlnách sa nesie, nerovnosti našich ciest prehľadom znesie. Mäkký podvozok a pohodlné sedadlá, nie je nerovnosť, čo by C3 nezvládla. Pod kapotou pracuje overený hybrid, ktorý z mestskej premávky chce maximum vybiť. 1, 2, trojvalec a k tomu malé elektro, 6-stupňový automat je už ale trocha retro. 145 koní poháňa len predok, spotreba je vyššia, sám som toho svedok. V meste jazdí za 6, ticho rekuperuje, no na diaľnici C7 nik sa tomu nečuduje. Keď sa pozrieš dnu, čaká ťa tam šok, netradičná palubovka za mňa, ale správny krok. Tvrdé plasty nájdeš všade, kam sa ruka pozrie, no priestor je veľkorysý, Citroën to vie. Kufor zvládne rodiny, nákup má cez 400 litrov, Aircross útočí na